Ďakujem. No, tak v zápase mesiaca si asi aj kandidát na gól mesiaca, možno aj roka. Ako ti to tam sadlo? Áno, myslím, že bol pekný gól. Myslím, že najvážnejšie, že sme vyhrali, bo to je tu veľmi ťažký zápas. Hrali sme s veľmi dobrým superom. Dal som pekný gól, teším sa s tým. Uvidíme, či bude gól mesiaca. Aký to bol zápas? Dobrý, ťažký zápas. Myslím, že bol pekný zápas, otvorený celý čas. Hrali sme s veľmi dobrým superom. Oni sú ukázali veľkú kvalitu dnes, aj my. Takže myslím, že preto bol ten zápas mesiaca. Filip, vy ste prvé mužstvo, ktoré tu v tejto sezóne vyhralo. Čo to pre vás znamená? Áno, nám sa veľmi darí vonku. Myslím, že máme teraz aj dobrú sériu. Musíme to udržať teraz aj doma do konca. Myslím, že na každý zápas poprostu, keď si Trnave, na každý zápas ideš vyhrať. Ideme od zápasu do zápasu. Ten prvý počas ale nebol asi optimálny od vás. Prečo myslíš? Áno, myslím, že viete jak, nemôže každý moment byť perfektný, ale poprostu, ak chceš byť gore, musíš vyhrať aj takých zápasov. Ten druhý polčas sa, čom zlepšili ste sa, že ste to dokázali otočiť? Áno, zmenili sme nejaké veci tam, čo nám tréner povedal, robili sme možno aj lepší pressing, takže sadlo nám to, mali sme ešte nejaké šanci, dali sme gól, mohu povedať, z dvej štandardky, takže tešíme sa z toho. Bolo jasné, že ty ideš na tú štandardku pred tým gólom? Zmeníme sa, časem dá jeden, časem druhý, ale ja som sa cítil veľmi pekne z toho i ja som zobral to na sebe. To si krajší gól v kariére? Myslím, že áno. Nie, toto bol najkrajší tvoj... Áno. Nedal si ešte krajší gól v tvojej kariére? Nie, taký nie. Asi ste sa dobre na ten Razgrad naladili na Štepak? Áno, myslím, že sme v tej Európe veľmi pekne ukázali s tým Norčelandom tam. Hrali sme veľmi dobrý zápas, takže musíme to udržať aj teraz doma.